No. Dáš si teda, že Canva. najprv si zvolíš, aký chceš formát, že chceš plakát, hej. Potom tu máš, že design a sem napíšeš, čo napríklad, keď som hľadala toto, tak som tam napísala, že treasure hunt, hej, tu máš, že to bolo niečo úplne iné, aj toto. Našla som si tento, to som si zvolila a už som ho začala len upravovať. Vidíš, že to mám proste, tuto ten formát vyzerá rovnako, ale obrázok som vymenila, to nájdeš tu. Dáš si elements, dala som, že two people talking napríklad. A tu už si nájdeš, tieto s týmito korunkami sú tie premium, hej, ale ja som podarilo sa mi nájsť, podarilo sa mi tento nájsť, napríklad bez korunky, hej, a ten som tam vložila, upravila som si text, už som si tam vložila, čo som chcela tu, prepísala, čiže ono to na začiatku vyzeralo takto, ale ja som to upravila takto. Super. A tu vidíš, že majú tieto informácie, to som tam a vieš na ňo kliknúť teraz a ukázať mi napríklad no neviem, či sa mi to nezruší. Dobre.